Dnes si ukážeme výhody pre seniorov, navštívime regionálne mestské web stránky, kontaktujeme lokálne autority a získame info ohľadom sociálnej podpory. Dáme si ako príklad, že sme občanom mesta Prahy a chceme získať informácie ako senior a občan tohto mesta. Ideme na stránku Prahy, kde máme zoznam radních, ktorí sú rozdelení do rôznych odvetví, ktorým sa venujú, ako je legislatíva, verejná správa a protikorupčná opatrenia, financia, rozpočet, doprava, územný rozvoj a územný plán, školstvo, bezpečnosť, sociálna politika. Nás zaujíma tá sociálna sféra. Tu máme inžinierku magistru Jenu Robkovú, ktorá sa jej venuje. Môžeme jej napísať priamo nový odkaz, otázku, ktorú na ňu máme. Máme tu takýto formulár, do ktorého vypíšeme napríklad meno, zadáme mailovú adresu, napíšeme otázku na ňu a už len dole odošleme. Ďalej by sme si chceli ukázať, ako získať sociálne informácie v rámci svojho regiónu. My sa nachádzame teraz napríklad v Trenčianskej samospráve, čiže zadáme si Trenčiansky samosprávny kraj. Tiež tu máme prostredie Trenčianskeho samosprávneho kraja rozdelené do rôznych oblastí. Nás zaujíma tá sociálna pomoc opäť. Klikneme na sociálnu pomoc. Chceme napríklad získať informácie ohľadom prijatia občana do zariadenia sociálnych služieb. Tu máme rôzne zákony, podmienky, posudzovanie, prijímanie do sociálnych zariadení. Dole nájdeme tlačiva na stiahnutie v rôznych formátoch, aj zbalené, ako napríklad žiadosť o posúdenie odkazanosti, potvrdenie poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, žiadosť o zabezpečenie poskytovania sociálnej služby a tak ďalej. Ďalej by som dal ešte do pozornosti napríklad položky ako zoznam zariadení sociálnych služieb v regióne, dole napríklad kontakty na oddelení sociálnej pomoci.